páni, dostal som nejaké odkazy, nejaké správy, ako som prepojil tablet s RC2 pomocou USB-C 3, 4K, USB-C 3, 4K. Takže vám natočím videjko, pošlem odkazy, dám vám fotky na aplikácie. Tablet je jablkový, ale myslím, že sú aj inakšie aplikácie na inakšie tablety. Takže poďme na to. Takže tablet je zapnutý. Ja mám 3 aplikácie: Orion, Vizik, nejakým Monikám, Monikon. Odkazy vám dám, vyberiem si Orion. Takto to signál, že nemá signál, potrebuje sa pripojiť. Kábliky už spojené. Nasunem USB-C do tabletu. Keď to šierna, tak to zoberie akože signál z toho prevodníku. Následne zapájam USB-C do RC2. Keď to mám zapojené, stále berie, že to niečo chce, signál. Posledne zapínam RC2. Začne sa RC2 a za chvíľku nás učí displej sem. A funguje to. Niekde som videl, že sa to dá ovládať cez monitor, cez tento, ale mne to nejde, neviem, či musím mať nejaký špeciálny káblik, lebo ja mám iba jednosmerný, takže to nereaguje, neviem. Ale cez toto ide ovládať. Všetko v pohode. Na kablíky vám dám popisku do videa. Ak by niekto chcel, mám celú túto jednu sadu kablíkov, ešte jednu. Stála ma nejakých 12 €. Takže ho posuniem ďalej. A odkaz vám dám na kablíky aj na tie aplikácie. Dúfam, že som niekomu pomohol. Keď chcete, napíšte mi, keď budem vedieť odpoviem. Keď viete viacej o týchto káblikoch, dajte mi vedieť, aby to fungovalo aj cez tablet. Díky páni, nech vám to lieta a málo pádov. Čaute.